Akým spôsobom ste sa zapojili do dnešného podujatia Piešťany čítajú deťom v Piešťanskej mestskej knižnici? Tak ja som prišla suplovať môjho manžela, ktorý bol oslovený mestskou knižnicou, ale bohužiaľ ochorel, takže som náhradnička. Čiže čítali ste rozprávku, akú knižku ste teda vybrali detičkám? Vy ste ju vyberali, alebo vám bola pridelená? Vybral si ju manžel, keďže sa pripravoval na to dnešné čítanie deťom a ja som si ju prevzala, keďže ju takisto poznám. Je to najobľúbenejšia knižka našich detí, volá sa Klára a iglu. A v podstate táto Klára a iglu, alebo Klára má viacero častí a my máme dceru Kláru, čiže väčšinou kupujem deťom knihy, ktoré vidím, že sú náhodou zhodné ich menom. A táto nám aj nejak tak priskla k srdcu, alebo prilipla k srdcu. Áno, ako reaguje Klárka, vaša Klárka na čítanie, keď aj číta tatino alebo vy? No musím sa priznať, že viacej im čítam manžel, čiže tatino, ako ja. On je skôr taký, tým, že je umelec, je skôr taký rozprávkový, ja som skôr taká realistická, ale deti majú radi, aj keď im čítam ja, aj keď im číta manžel. Ale viac menej už tá staršia, čiže Klára, číta tej menšej. Čo hovoríte na takéto podujatie, že ste takto verejne, nie len svojmu dieťaťu, ale aj vlastne všetkým prváčikom, aj druháčikom čítala? Veľmi milá akcia, som veľmi prekvapená, že sa takéto akcie robia. Priznám sa, že som nevedela o takýchto akciách, ako cez deti sa dostávam k nejakým informáciám. Veľmi sa mi to páčilo, trošku som mala stres v úvode, že keď ma vidí viacero očí ako moje 2 alebo 4, ale fajn. Čiže toto je asi taká náhodná spolupráca s Piešťanskou knižnicou, alebo mali ste už možnosť aj spolupracovať? Neviem, v akej oblasti pôsobíte? Nie, toto je úplne že náhodná akcia, úplne prvýkrát. Neviem, že či ešte niekedy sa to zopakuje. A pracujem v reklame. Ale navštevuje vaša dcerka už knižnicu, alebo ešte nie? Áno, navštevujú obidve.